Dobrý deň, ja som Marcela Fuknová a toto je podcast jojzdravie.sk o telesnom a duševnom zdraví. Dnes sa budeme rozprávať o miniatúrnych živočíchoch, ktoré ovplyvňujú naše životy možno viac, než by sme chceli. Budeme sa rozprávať o parazitoch. A náš host tvrdí, že z pohľadu parazitológa bolo posledných 20 rokov na Slovensku mimoriadne zaujímavých. A našim hostom je pán profesor František Ondriska, ktorý je parazitológom, má teda 48 rokov praxe v diagnostike parazitárnych infekcií, je zamestnancom Medirex Bratislava ako pedagóg pôsobí na Trnavskej univerzite na Fakulte zdravotníctva a sociálnej práce. Tak všetko som to povedala, čo tu mám napísané za tie roky. Dobrý deň, pán profesor. Dobrý deň, prejím. Pán profesor, prečo je to teda hm. tak, že tých posledných 20 rokov bolo naozaj pre parazitológa, pre vedca zaujímavých? Čo sa za tých 20 rokov udialo? Tak môžeme, môžeme to pripísať niekoľkým príčinám, ale myslím, že najviac alebo teda najčastejšou, alebo najdominantnejšou príčinou sú tzv. globálne zmeny. Či už je to migrácia obyvateľstva, či sú to teplotné zmeny, či sú to určité spoločenské zmeny. Posle ostatných 20 rokov sme zaznamenali teda niekoľko významných parazitov, ktoré tu predtým, dajme tomu, neboli. Alebo neboli diagnostikované. A začali sme ich diagnostikovať práve okolo toho roku 2000 a možno trošku skôr. No a ten pôvod, čo sa týka parazitárnych infekcií, môžeme napríklad, napríklad, teda pripísať tomu, že pri jednom parazitárnom ochorení určite tu bolo. Určite tu bolo na našom, ale sa nediagnostikovalo, alebo sa nám pri diagnostike nemyslelo. To hovorím, mhm. alebo za chvíľku budeme hovoriť o očnej infekcií meniavkami. No a potom tu boli, potom sme diagnostikovali ďalšie parazity, ktoré sa objavili na našom území vplyvom globálnych zmien. Napríklad taká lišťa pásovnica sa dostala, alebo prvýkrát bola diagnostikovaná u Líšok v roku 1999, 1999 a u človeka roku 2000. No a tá sa, tá dostala vlastne po zrušení hraničných plotov v ponežnej revolúcii, kedy líšky z alpských oblastí sa dostali na naše územie a dovliekli tohoto, túto malú pásobničku, ktorá teda u človeka spôsobuje veľmi závažné ochorenie. No a potom napríklad treba sa aj cestovaním alebo, alebo naši jak si turisti alebo naši náštevníci rôznych oblastí, ten svet je otvorený. Mm. Takže Nosia si rôzne, rôzne, rôzne suverény vo forme, treba s parazitov. no a takých máme tiež niekoľko diagnostikovaných, napríklad laishmaniozu. Takže tých príčin je niekoľko, no a samozrejme, že je dobré a musíme byť stále na to pripravení, aby sme dokázali včas tieto parazity diagnostikovať a to je vlastne základ úspešnej liečby. Mhm. Aby, sa, aby sa s tým potom niečo dalo robiť. A možno vy ste, nám, vy ste nám rozprávali čo sa týka diagnostiky tých očných meniaviek veľmi zaujímavý príbeh. Vy ste vlastne tieto meniavky očné týchto parazitov ako keby objavili u nás. Ako to bolo? To bola v podstate určitá náhoda možno keby sme to takto pripísali. Išlo jedného pacienta tuto z okolia Bratislavy, ktorý sa pri rúbaní dreva, teda odfrkla mu trieska a do oka, no a tak nejak inštinktívne si ju vypláchol to oko nejakou vodou z blízkej studničky, teda v tom prostredí, kde sa to stalo. No a zavliekol si, zavliekol si tieto malé živočíchy, teda malé prvoky, tzv. meňavky, meňavky do oka. No a ako, to, ako jak si postupne sa rozvíjalo to ochorenie. Pochopiteľne dostal všetku starostlivosť, len, len stále sa aj, aj, sme, aj teda v laboratóriách sme vyšetrovali všetko možné. Nic sa tam, okrem nejakých bakteriálnych infekcií, ale na lieč, tá liečba bola v podstate neúčinná. Asi k tomu došlo, k tomu úrazu, niekedy v apríli toho roku 99, no a niekedy pred Vianoc a štedrým ňom, teda mi zavolal kolega z očnej kliniky, že č, už teda či by to náhodou nemohol byť parazit, lebo už sú v koncoch aj s diagnostikou, aj s aj liečbou. No tak som sa vybral do toho zariadenia do tej očnej kliniky a zobral som si aj pôdu, mal som to nakystané vždy. No a urobili si ale teda respektíve... Očiar urobil zo škrab z tej mm. rohovky. Toľko bolo, ako vidíte na tom obrázku, už teda Veľmi dosť, tom, tom dosť teda deštruované no. tou infekciou a strašne bolestivé. Aspoň teda ten pán, keď som sa s ním vyprával, tak hovoril, že to sú príšerné bolesti. No tak urobili sme zo škrab. Naniesli sme to na kultivačnú pôdu a na taký druhý, tretí deň som videl pod mikroskopom, že sú to meňavky, že sú to teda Drobné, drobné mikroskopické prvoky, ktoré žijú všade okolo nás. Oni sú veľmi odolné, vďaka tomu, že teda existujú v dvoch formách, tzv. kludovej alebo pokojovej forme cystickej a tá je strašne, tam je veľmi odolná na všetky možné prostriedky. To dokáže prežiť v slanej vode, v sladkej vode, Našli, našlo sa to v dializačných roztokoch, našlo sa to v destilovanej vode. Sílo, no? Takže je to veľmi odolné. No a keď sa to dostalo takýmto spôsobom do oka, tak ten výsledok sme videli ešte o od, trešťovete od, od, od od roka. Ako to bolo na tom obrázku, ten progres bol, bol v podstate nezastaviteľný. No vtedy sme ešte... Čiže ten panotóko prišiel. Áno, netušili, hmm. čo sa... Alebo teda ne, nebol, neboli sme nachystaní na, te, na tie preparáty, ktoré už potom ďalší pacienti dostali. No Takže to, ďalší pacienti začali... Áno, začali pribúdať, ale to už všetko boli nosiči kontaktných šošoviek. No a nakoniec tento pán o to oko prišiel, tak tam sa dávali už preparáty, ktoré tlmili, tlmili jeho bolesti, no ale nebolo iného východiska, myslím, že tam ešte urobili transplantáciu rohovky, nepomohlo to. Ten parazit alebo teda tie štruktúry oka boli pravdepodobne tak, tak zachytené a tak teda deštruované, že iného riešenia nebolo bolo. Takže o to oko prišiel. Koľko bolo tých pacientov, dajme tomu, od toho roku 2000? Koľko ste ich zaznamenali? Máme ich 27. Mm -hmm. ono, môžeme povedať, že nie je to veľa za tie roky, no ale ja, dá sa povedať, alebo ja predpokladáme, že by to mohol byť aj vrchol Ladovca. Možno, že nie všetky, všetky tie príznaky, ktoré sú spojené s touto infekciou, nie všetky sú zachytené. Nie všetky sa treba zdostanú dole. Alebo, alebo možno sú už aj odliečené. Lebo mm. lekári už poznajú, samozrejme očiari, s ktorými sme spolupracovali na začiatku, takže pravdepodobne už na vedia, ísť že by mohlo ísť, aj, ísť aj, o túto aj na túto liečbu, že by mohlo ísť na tú infekciu. Takže... Pán profesor, čo sa dá urobiť, aby človek, keď nosí náhodou kontaktné šošovky, tieto ameby v tom oku si nevypestoval? Tak predovšetkým... Aby, aby tie kontaktné šošovky používal tak, ako si to prečíta v tom návode. Mm. Alebo ako aj, aj logika, jak si dá, aj keď vždy sa to stáva, pretože sa nám aj pacienti samotní treba priznali, že nosili kontaktné šošovky pri kúpaní, čo teda je takisto veľké riziko. A ako som spomenul, prežije to v morskej vode, prežije to v sladkej vode. Niektorí sa priznali, že oplachujú alebo oplachovali tie kontaktné šošovky pod prúdom vodovodnej vody, aj keď teda pitnej, ale to je takisto svojím spôsobom, ja to nadnesiem trošku, ale také živné prostredie pre, pre tieto meniavky. Takže no a potom niektorí aj čo k nám podonášali tie púzdierka na kontaktné šošovky, tak už len z toho, keď sme sa na to pozreli, v akom to bolo stave a keď sme si to dali pod mikroskop a našli tam čo možné, okrem menia viek, aj plesne, a čo ja viem, čo tak samozrejme staranie sa za staranie sa o tie šošovky tak, aby tie roztoky boli stále sterilné aby si ich nepripravovali doma tie komerčné roztoky sú veľmi veľmi stabilné a veľmi Veľmi, veľmi spolahlivé, ale musí sa tam odkontrolovať, musí si všimnúť ten nositeľ, aká je tam doba expirácie. To je takisto veľmi dôležité. Takže naozaj dodržiavať skutočne hygienu pri používaní kontaktných šošoviek, aby sme sa teda vyhli tomu, že si v oku naozaj nájdeme takú nádheru, ako tam vidíme na tom obrázku strašnom. A v, pán profesor, ďalšio, ďalší parazit, ktorý naozaj sa na Slovensku vyskytuje, viem o tom, že v Lani kvôli echinokokóze liščej vykonali v Ikeme dve transplantácie pečenie. Skutočne ľudia naozaj boli odkazaní, dokonca z počiatku si lekári mysleli, že to je rakovinový nález, potom naozaj prišli na to, že sú to parazity. A dvaja mladí ľudia pomerne, ten jeden mal 32 rokov, prišli naozaj o potrebovali transplantát a skutočne celý život sú odkazaní na imunosupresíva. Čo je to za parazita? Vy ste povedali, že sa ku nám dostal s líškami. Že sa ku nám dostal s líškami, keď sa zrušili ploty. Čo táto echinokokoza líščia môže spôsobiť a ako ju môžeme dostať? Lebo ja poviem jeden zážitok. Ja som v Lani o echinokokoze písala na jojzdravie.sk a zhrnulo sa tam na, mňa množstvo komentár ľudí, že my sme celý život jedli čučoriedky neumité v lese, my sme jedli jahody maliny, nikomu nám nič nebolo, čo si to vymýšľate. Proste nie je možné, aby sme sa nakazili len kvôli tomu, ako budeme mať potom imunitu, keď budeme všetko umývať. Tak pán profesor, ako to je, povedzte? No áno, oni mali svojím spôsobom pravdu aj v tých svojich výhradách, ale na druhej strane si neuvedomili, alebo nikto im možno nepovedal, že ale to je nová nový parazita, nová parazitóza, ktorá sa vlastne datuje na Slovensku, už som spomínal, myslím, o toho roku 1999. Bol som účastný pitvy líšky, mal som teda to šťastie v, prask v praskom státnym veterinárnym ústave, kedy teda v 95. o tie 4 roky skôr pitvali líšku už teraz s touto infekciou tejto pásobnice. No a čiže dovtedy boli u nás biele miesta, keď sme sa pozreli na mapu alebo do literatúry, tak to sa tento parazit u nás nevyskytoval. Vlastne až od toho roku 2000, keď prvýkrát sa našiel, sme, sa bol diagnostikovaný u človeka, tak vtedy sa začala venovať aj diagnostická pozornosť. No a to, samozrejme, že to sa medzi odborníkmi aj medzi diagnostikmi veľmi rýchlo šíri. Naši kolegovia z parazitologického ústavu okamžite urobili Monitoring stavu infekcie líšok. Potom neskôr sa zistilo, že veľmi citlivý je aj pes a mačka, čo je teda ešte väčšie riziko, pretože vlastne túto pásobničku môžu preniesť aj, alebo ale respektíve sú definitívni hostitelia tej pásobnice. No a tá pásobnička vylučuje ako každá pásobnica vajíčka, ktoré sa dostávajú do vonkajšieho prostredia. No a u tých prvých pacientov, ktorí boli skoro unizóno zo Severného Slovenska a niektorých sme sa pýtali, tak nám uvádzali konzumáciu týchto neumytých lesných plodov. No a ak sa tam takéto vajíčko nájde, tak dielo skazy je dokonané, ako sa hovorí. To voľným Takže... okom ani nemusí byť veľmi vidieť. Asi no, no to, to je, to je mikroskopický mm. útvar, to samozrejme mm, není vidieť. No a keď ho prehltneme tak vnútri vajíčka je, teda vajíčko obsahuje larvu, ktorá sa uvoľní a, a dostáva sa, dostáva teda cez stenu čreva, krvnou cestou a väčšinou do pečene No a tam začína pomaly rásť. A to je ďalšia hrozba, ďalšie, ďalšia zrada, treba na zdraví človeka, že, ten, že tá inkubačná doba alebo inkubačný čas je strašne dlhý. To znamená čas od infekcie po objavení sa klinických príznakov. No a tie, sú, tie sa uvádzajú od 5 rokov až do 30 rokov. Čiže v podstate človek nemá žiadne problémy a potom sa to objaví. No a totižto človek je v podstate slepá vetva, No a tá larvička, ktorá sa dostane do pečenia, začne v pečení rásť postupne a vytvára také mnohopočetné mechúríky. Čiže nie je teda nejakú cistu, ako psia pásobnica tzv., ale mnoho, mnoho takých mechúríkov, ktoré na, na, pokiaľ sa to teda nechá nejakú dlhšiu dobu, e, tak to vyzerá ako rakovinový nádor. Aj tie obrázky, aj teda mám skúsenosť od... E, operatéra, ktorý teda... Že oni má si skutočne inform... mysleli, ano. že išlo o karcinom pečenia. Ktorý, ktorý ma inform... informoval priamo od operácie, že skutočne, že to je, to je ako rakovina. Takže, takže vyzerá to teda ako rakovina tá pečenie. Takže... My myslím, medzi tými obrázkami aj máme kúsok pečenia napadnuté chinokokozov ľudskej, ktorá skutočne vyzerá... Toto um... je kúsok, kúsok úplne pečenia. inak ako zdravá pečenie by mala vyzerať. Takže vidíte, že to je samý mechúrik, sama, sama dierka je to, alebo teda nejaká bublinka. No a vlastne u človeka... To je tá potvora. Áno, toto to je tá potvora z líšky. U človeka táto pásobnička teda nedorastie, alebo teda my, my sme taká slepá vetva. Vlastne u nás sa vytvára cista, čiže my máme, my sme infikovaní larvocistou tejto pásobnice, ktorá teda prednostne skoro tých 98% tých lariev sa zakytí v pečeni. No a niektoré teda krvnou cestou môžu, môžu sa dostať aj do iných orgánov. Pán profesor, čo sú tie príznaky bolesti? Tak tie príznaky sú rôzne. Ono tam je napríklad, čo si spomínam, jednu pacientku, ktorú s ktorou teraz som komunikoval, aj, už dávnejšie nie, lebo som sa pýtal po úspešnej operácii, ako sa má, má sa chvala Bohu dobre, tak u nej sa napríklad tie príznaky objavili také nešpecifické. Ona mala nejakú rinitídu, teda zápal prínosových dutín a aj s tým došla k lekárovi. No a lekára našťastie teda napadla, napadlo urobiť ďalšie vyšetrenia až, teda až do imunologických vyšetrení. No a tam sa ukázalo, že proste sa niečo deje v tom organizme. No a poslal ju, poslal ju boli tam treba pečeňové testy zvýšenie, tak ju poslal na RNG, na radiologické vyšetrenie a tam, ako ste videli, sa našla tá cista. Tam mala okolo tých 7,5 cm. Do tej dĺžky, no a myslím, že sa tam použila liečba zentelom Entelom, no ale tá cista napriek tomu rástla a za nejaké 2-3 roky dosiahla tu asi, asi dvojnásobnú veľkosť, čiže okolo tých 15-16 cm. Čo už je no v tej potom, pečení obrovský útvar vlastne. No, obrovský, potom už bol nutný operačný zákrok. Našťastie sa teda bol úspešný a pacientka sa má dobre. Čiže tam sa podarilo tú napadnutú časť pečenia áno. odstrániť. Hovorím, ale naozaj v boli dva, minulý rok dva prípady, kedy skutočne museli tú pečen transplantovať. Pán profesor, znovu si povedzme, čo robiť, aby sme sa touto echinokokozou nenakazili? Aby sme ju nezjedli? No, ja viem, ono to láka ťažko, jak si človek, aj keď je v tom prostredí a dajme tomu má chuť a teraz vidí nejaké čučorietky alebo tie lesné plody no, a vodu nemá pri sebe, aby si ich dôkladne umýl, no tak by bolo ideálne, keby si ich zobral zo sebou a umýl ich až, a teda konzumoval až po dôkladnom umytí doma, no, alebo, alebo, potom spolahlivé je je, je tepelná úprava, no, ale tak to už, to už väčšinou že sa tam stráca tá nutričná hodnota. No Alebo ale... skutočne aspoň nosiť tú flášu vody, naozaj, ano, že snažiť sa ano. poriadne tie aspoň si to a... Môže to byť aj na hríboch napríklad? No, môže to byť. Môže to byť samozrejme tam, kam, tam kde líška beha. Môže to byť, ako som spomínal, že už sú na to citlivé aj mačky, aj zvie, mačka zvierotem. nepozná prekážku posledných pacientov. Tí už sa začali teda obiehovať z južnejšej oblasti Slovenska. A to, to pravdepodobne boli, majú veľkú úlohu na, na, to, na, na tej infekcii mačky. No. Mačka dostane sa k vám do záhradky. No a takisto. Hmm. No, niekedy to človeka láka utrhnúť si tú jahodu a konzumovať a tú, alebo aj tú mrkvu. Veď ste na vlastnej záhrade, áno, tak si dáte. Áno, áno. No, takže ani toto nie je dobrý takže nápad. Ani, ani, ani tam nie je, tá, nie, nie je tá potrava alebo teda tie ovoci, alebo zelenina nie je bezpečná. Treba to to poumývať. treba umývať. A ďalšia infekcia, ktorú ste nám takisto priniesli, ukázať a takisto pôsobí na hrôzo strašne, sú parazity, ktoré sa nachádzajú v cievach. Dobre som to pochopila, sú to také dlhé, dlhé červy. No, oni podkožne väčšinou migrujú a niektoré teraz sa dostanú tzv. srdcový červ do ciev okolo, teda, okolo srdca, hlavne teda u psíkov a u človeka takisto do plúcneho tkaniva sa môžu dostať. Do plúcneho tkaniva a do okolia srdca. Áno. Tým pádom je to naozaj, je to naozaj nebezpečné. Ako sa dá nakaziť, ako sa volajú tieto parazity, ako sa dá nimi nakaziť? Áno, tieto parazity sa nazývajú dyrofilárie. No a takisto je to čerstvá záležitosť. Prvýkrát bol ten parazit diagnostikovaný u psíka roku 2005, ktorý nikde nevycestoval. No a roku 2007 bola, bola prvýkrát diagnostikovaná táto infekcia u človeka. Bola to kožná za tých, tých je preváha, tých prípadov ja myslím, že do 30, ono ťažko, ťažko tá štatistika u nás celkom dobre nefunguje, ale to, čo si hovoríme medzi sebou, tí, čo to diagnostikujeme, tak, tak asi tak toto vyzerá. Až na jeden prípad už sa k nám dostalo to, čo, to, čo sme sa obávali minulý rok, prá alebo dva roky je to naspäť kolegyňa z Parazitologického ústavu diagnostikovala aj toho srdcového červa, mm. o ktorom sme si mysleli, že u nás, že my sme teda krajina úrovni báji, že sa to nestane. Že teda ostaneme to u toho podkožného, no tak e, tam je tam ten, teda ten parazit bol pravdepodobne dovlečený možno tými psíkmi od nekiaľ z, z páckej nížiny. Tam tam je taká lokalita, tam je také ohnisko týchto parazitov. Alebo vôbec z teplejších, z teplejších krajín. No a pes je taký, takým pes je definitívnym hostiteľom. Čiže pokiaľ je infikovaný teda týmto, parazitom, tak to sú také tenké, dlhé lísty, okolo tých 15-17 cm v tenučke, ktoré teda sa prenášajú, alebo to infekčné štádium sa prenáša komárom. Aj pes sa infikuje komárom, aj človek sa môže infikovať komárom, ale predovšetkým z toho kontamin alebo infikovaného psíka. Totižto keď... To sú výborné správy, keď si to tak človek pozrie. Myslím, že vľavo je ten červ. Toto vidíme, teda, jaksi si extirpovanú, alebo teda vybratú hrčku z tkaniva a naľavo vidíme toho červa. To bolo pod kožou. Pod kožou sa objavil úzlík. On totiž to, pokiaľ, sme pokiaľ ten komár nám tú infekčnú larvu zavlečie, tak ten parazit sa začína vyvíjať a ten vývin trvá tak 6 až 9 mesiacov. On postupne migruje pod kožou a postupne dorastá. To sú až, sa niekde, veci, no, až sa niekde takýmto spôsobom urobi takúto hrčku. No a jako e, dobré no, v úvodzovkách na tom je, teda čo sa týka liečby, že pokiaľ sa vytiahne, tak, tak jak si liečba je úspešná. Väčšinou u človeka parazituje jeden, jeden červ. No Máme obrázok, v oku. máme 4 alebo 5 prípadov očnej infekcie. Ten, ten červ sa zatúlal, proste zamigroval do oka. No a toto je prvý prípad, ktorý sme diagnostikovali, respektíve druhý prípad možno, ktorý sme diagnostikovali na Slovensku od človeka, ktorý, a toto je tretí prípad, v tom prvom obrázku, ten nikdy nebol vonku, ten pán. Uh -huh. Čiže nikde nevycestoval, čiže on sa nakazil už v našich podmienkách a v tomto druhom prípade, neviem, či tá larva, či teda ten červ je tam vidieť, ale myslím, že aj trošku áno. Tak on síce cestoval, tento pán, ale takisto je otázne, či sa infikoval niekde na cestách, alebo v našom prostredí. Čiže je teoreticky možné, že aj naše kom komáre už prenášajú samozrejme. Naše, máme komár, hlavne teda jeden druh, ktorý sa volá EDES, ktorý teda je v našich podmienkách bežný, dokáže preniesť teda to infekčné štádium. U človeka je, my sme takisto slepá vetva. Proste aj keď dospie ten, ten červ, obyčajne sa nenachádza u nás dve, teda dvojaké oboj po hlavie. Čiže aj Samcek samček, aj samička. samička. Mhm. To, čo sa vyskytuje, treba sú to toho psíka. U toho psíka po kopulácii tá samička rodí živé larvičky, volajú sa mikrofilárie, no a tie sa dostanú do krvného obehu, prekonávajú, no a z toho krvného obehu a do periferného krvného obehu a môžu byť nacicané komárom. V tom komárovi prebieha ďalší vývin do infekčnej larvy, no a ten je potom streknutý zase buď človeku alebo nejakému inému hostiteľovi. Zlá správa je, že predtým to sa nejak chrániť nedá. Okrem toho, že si človek no, dáva áno. repelenty a proste snaží sa vyhnúť sa po komára, je to v podstate založené na tom, že má človek smolu, ak sa niečím tak. takýmto nakazí. Ďalšieho parazita, ktorého ste nám prinesli ukázať, ten sa nachádzal v rybách. Alebo aspoň teda sme ho videli na obrázkoch v rybách, v sleďoch, v treščej pečení. Vyzeralo to takisto dosť hrôzo strašne. Čo to je za parazita? No, toto je v podstate larvalné štádium škrkavky alebo hlísty, ktorá je, ktorých definitívnym hostiteľ sú treba z veľryby alebo morské cicavce. Čiže tá škrkavka žije zase v čreve tohoto, tohoto morského cicavca no a vylučuje, keď je oplodnená, tá škrkavka vylučuje vajíčka, ktoré sa dostávajú do vodného prostredia no a môžu byť prehlbnuté rôznymi vodnými kôrovcami. Tam prebieha ďalší vývin v takého malého červička, larvičku, teda, ktorá ktorá, toto je, myslím, ale jedna úplne známa konzerva, ktorú si človek ano. naozaj môže kúpiť. Čiže toto je tá treščia pečeň. Áno, a mm -hmm. proste táto larva aj s tým kúrovcom môže byť prehltnutá niektorými tými rybami, ktoré sú súčasťou aj našich, našej potravy, ktoré máme veľmi radi a ktoré s obľubou teda konzumujeme. Ono sa tomu hovorí, a to je larvalné štádium. Čiže my, keby sme treba skonzumovali surovú rybu, alebo vo forme, nechcem teraz strašiť, suši sašimi, ale tam hmm. pravdepodobne to je kontrolované. E, tak e, môže sa stať, ako vidíme na tomto obrázku, e, to, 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 to nás poliúka? navštívili jeden mladý pár, ktorí prišli do laboratória s tým, že doniesli tohoto červa a poprosil som ich o obrázky, e, teda či by mi ich umožnili odprezentovať. To nejaké halásle. Tak pretoval, oni, si, oni, si, oni si kúpili kúpili v obchodnej sieti na lade teda tresku a urobili si taký nejaký, neviem či halásle, ale asi podľa toho, ako to hovorili, že nejaký Ramen? Tatarák, rybí tatarák, tatarák, alebo tatarák, niečo no, také. To je dobrý nápad. No a teraz, ako, ako sa do toho pustili, takým vyliezol tento červík, no tak samozrejme konzumácia skončila, skôr nastal opačný proces. To, čo už mali v sebe, hmm. tak to išlo von. Našťastie, pravde, našťastie neprehltli. Potom sme hmm. sa informovali, že aby nám dali vedieť, či sa náhodou nejaké klinické prejavy. Totiž to ten, táto larvička, to má okolo tých 3,5-4 cm, máme ju v laboratóriu a máme peknú zbierku, Tak pokiaľ by sa dostala teda do brušného, ona veľmi intenzívne, sama intenzívne preniká teda vnútornosťami. A Jej prítomnosť môže spôsobiť, môže imitovať náhlu brušnú príhodu alebo apendicitu. Proste prudké bolesti. A, a, ok, no, a okrem iného je to sprevázané, môže to byť sprevázané e, alergickými reakciami alebo až anafylaktickými. Ona obsahuje e, tzv. tropomyozín, je to látka, ktorá spôsobuje a alergiu. Takže je to dosť, e, v niektorých to prípadoch to môže byť nebezpečné až mm -hmm. na živote. No a jedinou možnosťou je toho parazita nájsť nejak endoskopicky a vytiahnúť a, a vtedy teda tam tam v podstate žiadna liečba není, není účinná. No, no to, a toto, toto sa je veľmi dobrá správa. To, toto sa teda z času na čas objaví aj, v, naš, aj teda v našej obchodnej sieti v produktoch, teda v týchto rybách, či už sú to nejaké, nejaké tresky, alebo aj sa tomu hovorí sleďový červ, či už sú to nejaké zmrazené filety, alebo aj to sme mali jedno. Čiže ono to prežije aj zmrazenie? No, uvádza sa, že pokiaľ by boli, pokiaľ by teda tie filety boli zmrazené pri minus 20 stupňov, tak spole, spolahlivé je asi týždeň. Ono to prežije údajne teda v dvojpercentnom octovom náleve až nejakých 50 dní. Takže to je, to je strašne odolné. Ale si na druhej strane... Na to, ako mám rada zavínača a všetky tieto veci, tak asi to prestane miest po tom, čo na druhej, áno, na druhej strane Zase sa uvádzajú, tie, tie údaje sa rôzne aj v literatúre. Jedni hovoria, že teda nepomôže nič, ani uvarenie, ani, ani zmrazenie, stejne tá, tá alergizujúca látka tam ostane, ale na druhej strane zase sú skúsenosti s tým, že spolahlivým varom a takýmto treba zmrazením, že by sa mohlo, mohla teda, no úplne najspolahlivejší je, kto to obľubuje, nech si pozrie, teda pri kúpe teda takýchto rýb, nech pozrie tú svalovinu úplne dôkladne a, a, a to pokiaľ skutečne, by to tam objavil, tak radšej to nekonzumovať. Radšej to nejesť. Keď sme teda hovorili, možno, že ešte také posledné parazitické ochorenie, ktoré sa u nás objavilo, naozaj nie je typické pre, pre, naše oblasti, je to za ktorú si ľudia doniesli z dovolenky. Teraz ide obdobie dovoleniek. Môžeme si ešte krátko povedať, čo je to za parazita a ako sa mu vyhnúť, ako sa vyhnúť tejto nákaze. No, lajšmania, alebo lajšmanie sú to takisto prvoky, ktoré hmm. mnohí z nás teda možno, alebo si ešte pamätajú zo školských lavíc, že prvoky delíme na byčíkovce a meňavky. O meňavkách sme hovorili. hovorili. Tak toto je byčíkovec, ktorý sa vyskytuje vyskytuje, v krajoch teplých, teda trópy, subtrópy. Takisto potrebuje tá infekcia, teda to infekčné štádium, potrebuje prenášača. A to sú, to sú tzv. tie pieskové muchy, tzv. flebotómy. Čo je určitý... Za chvíľku, za chvíľku teda poviem o týchto prípadoch, o ktorých máte možnosť vidieť alebo ktoré máte možnosť sledovať. Diagnostikovali sme ich 6 kožných Leishmanios. Je to parazit, ktorý pri bodnutí toho infikovaného flebotóma ostáva v koži a takto sa začína množiť. To a, vytvára, áno, a vytvára takýto vredový, vredový útvar. Takto sa to tam množí a takto sa to prejavuje. No a potom sme mali ešte jeden prípad orgánovej Leishmaniosi. To si priniesla pani, ktorá chodila na dovolenku z Korvátska. Takže Chorvátsko už máme relatívne blízko, ja si pamätám dva prípady, keď teda... Táto piesočná sme to, mucha sme sa vlastne diagnostikovali, áno, tie flebotómy. Flebotomy sú dokonca e, nájdené, boli najdené v pohorí Gelert, to je pri Budapešti, čiže naša južná hranica dá sa považovať za, ze, za severnú hranicu výskytu teda tohoto. Našťastie, teda podľa informácií mojho e, veľmi dobrého priateľa z Karlovej univerzity, ktorý tam robil výskum, našťastie vraj nie sú schopné preniesť toho parazita. Takže Napriek tomu teda všetci tí pacienti, ktorí si to, ktorí si to doviezli, teda väčšina z nich bolo z Južnej Ameriky a boli to rôzne druhy. No, je, je to, ešte tá kožná forma je relatívne v úvodzovkách, môžeme povedať, taká najmenej škodlivá, ale niektoré tie druhy, a u dvoch pacientov sme ich našli, ktoré sa môžu dostať krvnou cestou, môžu môžu sa dostať treba do, do hlavovej časti a môžu napadnúť tie meké tkaniva v ústnej Čiže dutine mu... mm -hmm. a spôsobia také veľmi až také lepromatózne Čiže útvary to až, až, až teraz odpadávaním toho tkaniva. To sa volá espundia toto ochorenie. Mm -hmm. Tak to sme dali teda, upozornili týchto dvoch našich pacientov, že keby náhodou sa nejaký vriedok objavil tak v dutine utekaj. ústnej, tak okamžite okamžite dobehnúť. Takže toto je toto je áno, toto je zase radi budeme cestovať a radi cestujeme no a takisto, no tak ochrana repelenty, lebo to je túto mušku, teda tohoto Volá sa to kútovka po slovensky, to, to není možné ani to, ani to počuť, ani to nevzúči ako komár, lietá to nad zemou, a väčšinou v takých, v takých oblastiach starých domov a tak ďalej. Takže pokiaľ by sa teda cestovalo do týchto oblastí, treba pamätať aj, aj na toto ochorenie a mm. treba sa minimálne teda tými repelentami ochrániť. Vy ste, pán profesor, spomínali aj to, že my je dosť dobre možné, že tu budeme mať o pár rokov možno maláriu, tropickú maláriu, možno, že my sme ju mali v 19. storočí a ony tie klimatické zmeny to spôsobujú, že sa to opäť môže stať. A ja sa s vami veľmi rada porozprávam aj o klasických parazitárnych infekciách, ktoré tu máme dlhé roky, ako je toxoplazmoza a ďalšie infekcie, lebo povedali ste nám množstvo zaujímavých vecí a skutočne budeme veľmi radi, keď vás tu privítame opäť, pretože dúfam, že sme nevystrašili ľudí na smrť teraz, ale možno, že budú si dávať na tieto veci pozor minimálne v tom lese. Naozaj to je podľa mňa v schopnostiach každého z nás, aby si umýl tie lesné plody. A ja vám veľmi pekne ďakujem za zaujímavé informácie a verím, že sa znova uvidíme. A ja ďakujem za pozvanie a veľmi rád sa podelím teda s takýmito informáciami.